Čaute ľudia, moje meno je Naty a vítajte pri mojom prvom videu, vlastne na tomto channeli prvom videu. No, prečo hovorím na tomto channeli? Pretože asi pochopiteľne mám iný channel a vlastne to je hlavný kanál. Nenávidím kanál. Lebo kanál má dva významy. Kanál ako na ulici a kanál ako na YouTube. Budem hovoriť channel. Dobre. Takže mám hlavný. Tam som akože hocičo challenge a tak. A natočila som tam jeden vlog s mobilom pekne takto, jak chodí. Takto. A tak som sa rozhodla, že si založím takýto kanál. Čo to je? Som zabudla. Channel. Dneska mám taký blbý deň. Tento channel, aby som proste takto videla. Kamerovať si. A nemusím to dávať na jeden. Nemusím to napchať na ten hlavný channel. A takže asi to všetko, čo som vám teraz chcela povedať. Na prvé video. To je môj pes. To bude na hlavnom channel video. Neviem koľko, ešte uvidím, neviem koľko vecí o mne. Dám a potom vám ukážem ju. Lepšie. Teraz tu oddychuje. Že? No už viete, že mám psa a volá sa Lily. A že ľúbi spať. Takže to je asi všetko, čo som vám teraz chcela povedať. Myslím. Ak nie, tak sa ešte kúknite tu do popisku videa. Možno tam niečo bude, neviem, keď som na niečo zabudla, keď mi niečo dojde po videu, nebo to neviem. Na 20. krát to natáčam, lebo furt som sa zakoktala, lebo som zabudla, čo som chcela povedať. Akože aj tu som sa trošku zakoktala asi, myslím, a aj som zabudla, čo som chcela povedať, ale nie je tak ako hrozné. A nie tak ako na predchádzajúcich videách. Konečne som to povedala. Kde som sa tu zakoktala. Haleluja. Čo čumíš? Nenávidím, keď na mňa niekto čumí, keď natáčam. Neviem. To je asi všetko, čo som chcela povedať. Určite sa kúknite na channel NatyTV22 a na channel Simenate. Vlastne to som bola ja s mojou sesternicou. Len ja som si povedala, že 2 channely je dosť. A ešte keď, dva channely je ako pre taká normálna mierka. Normálna. Proste to je asi také normálne 2 channely mať. Ale 3 už to by bolo pre mňa asi veľa, aj keď niektorí youtuberi ani 2 nemôžu mať, lebo kým zastrihajú. Kým upravím vlastne to video a tak to trvá dosť. Ale keď ja ho neupravujem, nevystrihujem časti videa a tak, lebo na čo? Ani to neviem. Nebudem vám klamať, neviem to. Dobre, nevyznám sa v tom. A tak mi to trvá, iba natočím video, nahrám ho na YouTube a mám. Vlastne ja to stíham za pol hodinu a hodinu, tak. Podľa toho, že aké dlhé video, toto má 4 minúty, 4,5 to asi budem mať, takže tak. Inak už som pred pol hodinou povedala, že to bude asi všetko. Dobre sa viem rozkecať. Dobre, nebudem to udržovať veľmi, lebo už to má 4 minúty, zase mi to pol hodinu, mne sa to nahráva na mobile. A ďakujem, že ste to video pozreli, ak sa vám páčilo, like. Ak nie, viete čo, a nedávajte to. Dislike. A komentujte kľudne a odoberajte. Čau.